Ahojte, ja vás vítam u mojho nového videa a v tomto videu so mnou pocestujete zajtra do Brna. Takže ja vám teraz idem ukázať také maličkosti, ktoré som si kúpila v Tesku. Takže som si to kúpila v takejto taštičke. Tá taška je dosť veľká, je tam menej vecí, ako to vyzerá. Takže ja vám idem ukázať, aké veci som si kúpila teda. A ešte niektoré veci mám doma. To vám potom ukážem, keď pôjdem domov. A ešte som vám zabudla povedať, že so mnou je tu kamarátka moja, iba nemôže byť s tvárou na YouTube, tak bude počuť iba jej hlas, ale ostatné moje kamarátky môžu byť na YouTube, takže ich tam ukážem, keď budeme v autobuse, ale nemali by sme to moc natáčať. A môžem povedať tvoje meno? Ona sa volá Emka a budem natáčať iba jej hlas, teda ako ste počuli, že nemôžem. Ale je to škoda, ale teda ja vám potom ešte doma poviem teda tie maličkosti, proste, že kedy ideme a tak ďalej. Takže idem vám ukázať tie veci. Takže toto sú naše veci, tá taška je moja a tie veci, ktoré sú na nej, tak sú Emkine. Takže toto sú teda Emkine 3 veci a toto sú moje 4 veci. Toto je také Kinder. Idem to mať proste prvýkrát. Nazvala som to taký Kinder maličký koláčik, ktorý sa proste zmestí všade. Potom takúto muesli, alebo teda mysli po slovensky jahodovú, tam ich veľmi moc chutí. Potom tieto mentosky, moje obľúbené, milujem melónovú. Kto má najradšej melónovú, tak nech mi dá odber na môj kanál. Toto sú tyčinky, zobrala som si, aby neboli také popúkané, lebo potom tie maličké, proste, no chápete však, také malé rozdrbené a proste, no, je to čudné, no, nič. Toto je Emkine. Som si kúpila takýto, teda ja som si kúpila takýto croissant. Je to 7 days a teda je to, vypadá to s nejakou vanilkovou náplňou. Ale myslím si, že to možno bude nejaká biela čokoláda, uvidíme, ochutnám to na výlete. Ako ďalšie som si tiež kúpila takéto mentosky, takže kto má rád melónovú, dajte odber. A ešte som si kúpila tieto jojo kyselé žížalky. Tie sú veľmi dobré. Áno. A ešte mám doma nejaké tie cukríky od jojo a nejaké Kinder vajíčko. Takže presne tak. Tak ja sa vám ozvem doma. Tak ahoj zatiaľ. Teda idem domov a doma vám ukážem tie ďalšie veci, ktoré si zoberiem dobre. Máme po výťahu. Takže ja už som doma a ešte toto si berem do Brna. Takéto džusy. Potom takýto. A takýto. A ešte toto bebečko. To je veľmi dobré, odporúčam. Toto je, že ak vravím dobre, broskyňa, alebo čo to je, broskyňa a jablko asi. Toto je jablko mango. A toto je pomarančový. Takže ja sa vám potom ozvem, keď si to budem baliť do rúbsaku. Tak zatiaľ ahoj! My už sme v Česku a práve sme tu v takéto zrkadlovej zóne, alebo čo to je. A som tu s mojou kamarátkou Lukajkou. Už práve ideme byť, lebo sa nám točí hlava. Práve sme zistili, že ideme do McDonaldu. Objedná 6 nugetiek, Lili si objedná tiež 6 nugetiek, malé hranolky a kečup bol zdarma. A vlastne ja som jedla iba 2, pretože sú ešte horúce a mám tu tieto krásne 4 a tie zjem v autobuse, pretože tam tiež chcem niečo ísť. Takže tak. Ja som si teraz zobrala malé hranolky. Takto tiež 6 nugetiek, kečup a ešte mi išla moja kamarátka pre menšiu cholu. No hej, tak. Takže to je zatiaľ všetko. Ako vidíte, my už sme došli z McDonaldu, ešte tu máme troška banier. Ako vidíte, sedíme spolu, lebo ja som tu predtým sedela s takým Martinom, lebo sme už nemali miest. Pošli ďalej! Dobre,
skončíme a proste on sa nás pýtal, počkaj, a on sa nás pýtal, že pošli ďalej, že či nechceme sa presadiť a my také, tak nám to vyšli. Prestaň, takže zatiaľ